Keď som bol 50 kg ťažší, tak sa mi nepozeralo na seba ľahko. Vyzerám na to, že ja potrebujem jesť dietné jedlá. To by chcelo selfiečko. U teba som si všimol napríklad to, že meníš farbu. Tomáš sa neuveriteľne červená. Je to určite vtipný pohľad, že? Hej. Pri nás dôvod nemala sa červenať, lebo sme boli iba dve, síce veľmi pekné. A povedz mi, koľko si ty schudol? Skoro 57 kg čistých. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.